Vážený pán premiér, vážená vláda, milí kolegovia, všetci, ktorí ste momentálne v tomto boji s koronavírusom, ale predovšetkým s vládnymi nariadeniami. Som rád, že pozriete toto video do konca a verím tomu, že nájdeme nejaké to spoločné riešenie na tom, kde sa my momentálne nachádzame. Ja sa volám Pavel Kysel a reprezentujem Úniu Fitness Center na Slovensku, ktorá zastupuje prevádzky v počte zhruba okolo 2000 po celom Slovensku, kde zamestnávame 8-9 tisíc ľudí len v tej prvotnej línii. Nerácame vás, personálnych trénerov, nerácame vás, ktorí ste predsvičovatelia, či už aerobiku, zumbi alebo čohokoľvek, ktorý využívate náš biznis, aby ste mohli robiť svoj biznis. Toto video je adresované predovšetkým nášmu premiérovi, aby zhodnotil tú situáciu taká, aká je, lebo my všetci chápeme, že pandémia je obrovská, ide po celom svete, ale my sme domáci biznis, ktorý je násilne uzavretý, nemáme absolútne žiadne príjmy, skončili sa v 100% výške 13.3. a faktúry nám samozrejme idú, opatrenia, ktoré by sa týkali konkrétne nášho rezortu, ktorý je veľmi špecifický, sme nevideli absolútne žiadne, pričom ste sám na svojej tlačovke spomínali, že každý prípad, každý sektor si zaslúži individuálnu pozornosť. Na základe tohto my sme už koncom marca kontaktovali ministerstvo zdravotníctva, rovnako ako sme kontaktovali ministerstvo hospodárstva, či dokonca vašu kanceláriu, pán premiér. Napriek tomu, že dostali sme pár mailov, v ktorých sa hovorí, že sa nám pozvete, nás doposiaľ nikto nekontaktoval. Sme masa ľudí, ktorá pravdepodobne predstavuje v zamestnanosti okolo 10-15 tisíc zamestnancov len v tej prvej línii. So spomínanými trénermi, so spomínanými predsvičovateľmi ideme ďaleko nad 20 tisíc. Boli by sme strašne radi, keby sme sa vyhli akýmkoľvek akciám, ktoré nie sú celkom v súlade s tým, ako bežná spoločnosť funguje, a dokázali sa sadnúť za rokovací stôl, nakoľko my máme pripravené opatrenia, ktoré nezohľadňujú len to, že potrebujeme otvoriť svoje prevádzky, ale zohľadňujú aj to, že ani my, ani naše rodiny, ani naši klienti nechcú byť nakazení v našich priestoroch. Všetko je to pripravené, všetko je to už, či na ministerstve hospodárstva, na ministerstve zdravotníctva, rovnako aj na úrade vlády. Bohužiaľ, zatiaľ na nás absolútne nikto nereaguje. Preto sme sa rozhodli natočiť toto video a veríme tomu, že všetci naši priatelia, ktorí sú, dokážu to zdieľať po sociálnych sieťach, dostanete to vy priamo do e-mailovej schránky. Samozrejme, dostane to aj vláda Slovenskej republiky v ekvivalentnom zastúpení ministerstva hospodárstva, ministerstva zdravotníctva a verím, že sa nejakým spôsobom získame vašu pozornosť. Dôvod, prečo sa snažíme do takej miery tlačiť na znovu otvorenie našich prevádzok, je aktuálny fakt, že nemáme tržbu. A môžeme počkať doma a nemusíme vôbec nič robiť na to, aby sa tá kríza nejakým spôsobom prekonala, ale tam nám nastáva veľký problém. Pokiaľ všetci nafúkujú celkové to hľadisko, ako je to počas krízy, ako nemáme tržby, rovnako my, takisto aj gastroservice, najväčším problémom je to, že situácia sa nevyrieši tým, že nám to povolíte a my otvoríme dvere. Tá kríza pre náš sektor pravdepodobne len nastane. Budú to atmosféry ľudí, bude to samozrejme strach, ktorý sa medzi ľuďmi stále bude určitú dobu udržiavať a takisto to bude obrovské množstvo dlhov, ktoré prichádzajú s týmto obdobím, marec, apríl, máj, jún, pokiaľ ostávame v štvrtej fáze a pre mnohé prevádzky to nie sú likvidačné náklady len pre prevádzku samotnú, ale aj pre tie fyzické osoby, ktoré tam ostávajú, lebo ten v konečnom dôsledku niekto musí zaplatiť. Bol by som rád, kebyže získame nejakým spôsobom od vás podporu za jednacím stolom, kde buď to nám necháte riešenie, ktoré nám bude hovoriť o tom, kľudne sedte doma, na konci to za vás vyriešime, nehovorím o peniazoch, môžeme hovoriť kľudne o amnestii, čo sa týka platieb, môžeme kľudne hovoriť o nejakej ochrannej lehote, ktorá nás ochráni 2-3 roky, aby sa všetko dalo nejakým úmerným spôsobom dobre rozpočítať. Ale podstata je tá, potrebujeme príjem, rastú nám dlhy a segment sme obrovský. V závere by som to zhrnul len tým, že pokiaľ náš segment, ako som to mnohokrát počul od mnohých zástupcov, nielen politickej sféry, ale takisto podnikateľskej sféry, pokiaľ sme nepodstatní, pokiaľ sme luxusní,
pokiaľ nepatríme do nejakej spotrebnej sféry života, ktorá je absolútne nevyhnutná. Máme viac ako 25 tisíc ľudí, ktorí priamo pod nami pracujú. Čiže pokiaľ my sme nepodstatní, tak kľudne môžeme povedať ktorékoľvek z automobiliek, že môže ísť domov, lebo máme ekvivalentné množstvo zamestnancov, ktorí u nás pracujú. Zatiaľ ostávame v pozícii tej, že chceme s vami komunikovať, chceme s vami jednať, chceme s vami nejakým spôsobom nadviazať dialog a posunúť sa zo štvrtej fázy do termínu, ktorý je urgentne, absolútne najbližší k dnešnému dňu. Kvôli tomu, že situácia je zúfalá a fakt hovoríme o tisíckach ľudí, o tisíckach rodín a tisíckach zamestnancov. Ďakujem vám krásne, dúfam, že si toto video pozriete a verím tomu, že sa dokážeme nakontaktovať. Do skorého videnia. Všetkým ďakujem za pozornosť.